Je tu ďalší diel série Španielsky s Jetim. Začínam novú kapitolu menom Reštaurácia. Najskôr sa tu budeme v tejto téme venovať výslovnosti. H sa nečíta. Hola. To je ahoj. Jugo. Je sa číta ako H. Jugo to je juice, šťava. Queso. Q a U sa číta ako K. Queso to je syr. Keď žiadame o účet, tak môžeme povedať La cuenta, por favor. Účet prosím, alebo platím. Keď žiadame o šialku kávy, Una taza de café. Una taza de café. Tam slovíčko D, ktorým popisujeme, aký typ to jedlo je, alebo aký typ šálky chceme, šálku čoho chceme. Pripomína mi to genitív. Šialka koho čoho. Un jugo de naranja. Pomarančový džús. Naranja je pomaranč, un jugo je džús. Džús z čoho? Z pomarančov.